Pavo, pojďme! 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 Do Volec! Tak za ťažký pohľad telesných podmienok to chlapci zvládli, dá sa povedať, na jednotku, keďže sme ten zápas dotiahli do víťazného konca. V prvom počase si myslím, že sme boli jasne lepším tímom, na ťažkom teréne samozrejme, ale dali sme pekný gól a kontrolovali sme hru. V druhom počase super nás začal trošku napadať, začal byť agresívnejší a s tým sme mali trošku problémy. A bolo tam množstvo 16-kových situácií aj v našej defenzíve, ale podržali nás obrancovia a gólman, takže chlapcom môžem vyjadriť len kompliment. A som rád, že sme tento zápas zvládli na nulu, pretože to bolo aj cieľom pred zápasom. Povedali sme si, že chceme konečne uhrať nejaký zápas na nulu a to sa nám podarilo, takže sme spokojní. Samozrejme, ako som už spomenul, za ťažkých poletrosných podmienok množstvo bolo situácií, ktoré nemali s futbalom veľa spoločného, ale tak je futbalový život a sme radi, že sme vyhrali a tešíme sa na ples. Bolo vidieť, že majú zaužívaný určitý systém, hrali sme tými obráncami, zahosťovali tie priestory, ale ten terén spôsobil to, že museli zmeniť v druhom počase určité veci a myslím si, že bolo vidieť, že sú fyzicky celkom slušne pripravení, čo sme pocítili v druhom polčase, ale ja sa koncentrujem na moje mužstvo a myslím si, že chlapci tento západ, ako som už spomínal, zvládli na jednotku. Nie, absolútne nie, my sme si aj povedali pred rozcvičkou, že ideme normálne do zápasu, nachystali sme sa na to optimálne, čo ma teší, pretože to nie je úplne jednoduché, ale to je samozrejme aj, dá sa povedať, takým, keď sa pozriem do budúcnosti, pokiaľ to bude takto každý zápas, budeme spokojní, pretože tie podmienky nemôžete zmeniť, môžete sa k tomu postaviť ako chcete, je to na vás, je to o tom postoji a dnes sme to zvládli, takže som spokojný. Nie, to je skoro takéto tvrdenie. Tak ako som už spomenal, čakajú nás ešte ďalšie zápasy, kde si overíme a vyskúšame určité varianty. Dnes táto zostava, ktorú sme postavili, fungovala slušne, sme spokojní, ale nič to neznamená.